krajšia dvojica dnes na tomto vašom, na tejto vašej zábave, tak by som určite dala týchto dvoch pánov. Krásny, veľký pokles. Je vidieť, že chlap s chlapom je lepšie tancovať, než chlap so ženou. Oni sa majú radi. Oni sa majú radi. No ja hovorím, furt láska je krásna vec, na pohlaví nezáleží. No a teraz si zaspievate, lebo ja túto pesničku, ktorú vám teraz zaspievam, ja ju nemám rada. Od roku 1978 ju nenávidím, ale musím ju spievať. Presne tak. Ideme na to. Janko! Takže to bola jedna, ako sa hovorí u nás na Prešove, šalená pesnička, ktorý on dá. Priznám sa úprimne, že ja fakt túto pesničku neznášam. Ale ako mi hovorili všetci moji kolegovia, Eva Pilarová, Jelenka Ružičková, všetci bude rada, že máš nejaký hit a že si ho ľudia pamätajú. Ja som v roku 1971 natočila ešte jeden hit. A ten ma preslávil vlastne skôr, než prišla Diridonda. Vtedy som si myslela, že mladá, pôjdem do sveta, budem veľká hviezda, prd sa mi podarilo. Akurát sa mi podarilo uraziť všetky pražské dievčence. Lebo vznikla pesnička Pražské holky. A túto klebetu si s chuťou po 42 rokov znovu zaspievam. Takže ideme ohovárať Pražské holky. Dobre, ďakujem.
si bláznivý, nefekuje k svidění vlak, když vám vypráví, s kým chodí tam. Mají tam prej tak, že jich je koleva zlava a sto stránek prej má na seznam. Ale já dobře vím, že to nebude tak horký, líp než líp, znám mluvivý, pražský holky. Pražský holky. Pražský holky. Pražské posorky. A opäť sa vrátime domov. Ja sa opýtam, poznáte kapelu, čo sa volá Borovienka? Borovienka z Lančára. Borovičku, ja viem, že Borovičku, hlavne z Spišku, ne? Po tej afére, teraz čo bola v Čechách, tak len z Spišku Borovičku. Borovienka z Lančára, to sú výborní muzikanti, výborní kamaráti, takí som povedala asymetrickí chlapi. Asymeter, ľubia papať, ľubia si vypiť, vidím, že tu máte výborné vínko, takže to by im šmakovalo. A je to výborná partia a mne venovali pesničku, ktorá sa volá Pani Mníška, pretože vraj som taká mierna, krotká na javisku, alebo keď spievam, tak ani sa nepohnem, čo je tu k smiechu. To je tragédia, že? Jak ma to dlho hodnotili. No takže jedna Mníška, Borovienka a jedna Vrtiška. A robte si, čo chcete. Už ma obiegajú, principiu a Bibliu pred nám predkladajú. Pozrela tam do okénka, videla Janenka, si vypadla Pani Mníška, bolí ma hlavenka. Pozrela tam do druhého, videla chudného, si vypadla Pani Mníška, pred Boha živého. Pozrela tam do tretieho, videla služenkyne, si vypadla Pani Mníška, myslí ma celý svet. Pozrela tam do štvrtého, videla farára, príliš šťastná reverenda, dnes si sa tu vzala. Príliš šťastná reverenda, dnes si sa tu vzala. Takže to bola Pani Mníška. Borovienka, keď sa prezlečie, kam utekáte, kam utekáte? Ešte nebolo na pitný režim. Marian. Ešte nebol pitný režim. Marian, teba volá. Nazad. Pitný režim nebol. Pomeň ho tam. Pomeň ho tam. Žiadny husar, nič neplatí. Pomeň ho nazad. Keď sa Borovienka prezlečie do rôznych hacafrakov, tak je jeden oblečený ako policajt, jeden ako poštár, kafremi do remesla. Čížo, trombonista, vláči gule medzi nohami. A také tie železné, jak sa tam božkávajú, vedíme dobre. A ja chcem. Husinku. Borovienka sa vtedy volá Parné valce, vtedy hrajú úplne iný štýl muziky. A čo o čom spieva Slovák? O mlieku určite nie. Takže pesničku z krásneho českého filmu Limonádový dole, Anekdonská opera. Whisky. No. To je moje gusto. Takže pome. A jeme. Dámy si hore. Whisky, to je moje gusto. Bez whisky mám sa
pár simulantov.